televízia Markíza. Taliansko to nie je len pizza či more, ale aj najlepšia káva. Taliani ju jednoducho milujú a v jej spracovaní sú naozaj skvelí. Náš kolega Ľubo Fronko navštívil pravý kávový veľtrh. Všetko sa tam točilo okolo malej šálky kávy. Ty vieš, Zlatka, čo mám na mysli? Presne viem, Taliani ho volajú caffè ristretto. Taliansko je krajina kávy a espresso národným nápojom. Mesto Terst je vďaka prístavu vstupnou bránou do sveta kávy. Veľtrh, ktorý sa tu koná, patrí medzi najočakávanejšie udalosti roka. V príprave kávy sú Taliani skutoční majstri a každý fajnšmeker vie, že skutočne dobré espresso, grazie, dostane jedine u Taliana. Všetko je postavené na kvalite a tlaku. Tajomstvo brilantnej šálky espressa prezradili renomovaní baristi. Vyzerá to jednoducho, ale urobiť skvelé espresso je umenie. Musíte mať vynikajúci kávovar, mlynček a kávu. Vodu treba zohriať na asi 90 stupňov. Šálku z porcelánu s okrúhlym dnom zohriete, aby sa chuť rozvinula. Nakoniec vodu pod tlakom 9 barov pretláčate cez kávovú zmes rovných 25 sekúnd. A toto je už perfektné espresso, ako má vyzerať, opísal znalec. Na hladine je pena farby lieskového orieška, drží sa aj po prejdení lyžičky. Každá kvalitná káva má svoju rozpoznateľnú vôňu a jej chuť sa rozlieva po celých ústach. V Terste boli aj slovenskí obchodníci, ľudia u nás vraj stále rozlišujú kávu iba na zalievanú a nesku. Ešte stále majú Slováci rezervy v tom, aby rozlišili dobré espresso od zlého. Málo kto, možno 5%, čo chodí, ale tí všetci, čo cestujú. Kultúra pitia kávy medzi Talianskom a Slovenskom je priepastná, časom sa to ale vraj u nás bude len a len zlepšovať. S kávou rozvoľňovajúceho Terstu, Ľubo Fronko, televízia Markíza Taliansko. Česká speváčka Marta Kubišová oslavuje 70